Všetky časti, dva kresné boli, ktorý sme ženil obci a kolor dole. Tak ten pohľadí bol Nikolá Vránková liturgie, jezecký tu Tyro, Tyrovi sa Hojsa, Švorská, Italová, Lidová a Zdrová Suková. Znamená Nikolá Vránková liturgie, jezecký tu Tyro. Liturgie 6.5. po řekci Faraday, v majetku Jidrky inženýra Jaroslava Staňka. Nikolou Horánkovou a liturgii.